Stojíme uprostred rázovitej obce Hubová a toto je, tak povediac, posledný Mohikán z voľných pozemkov. Má excelentnú polohu, oproti mne je rieka Váh, na druhej strane nádherné hory, je tu naskok do Jasnej, čiže pre hubárov, chalupárov, lyžiarov ideálny pozemok na chatu, chalupu alebo víkendový domček. Škoda tejto vysokej trávy, predstavte si, ak máte fantáziu, pozemok má 926 metrov štvorcových, čo všetko nádherné by tu mohlo stáť. Všetky inžinierské siete okrem plynu sú priamo na okraji pozemku. Takže hlavná cesta, rieka Váh, nádherné prostredie uprostred hôr, výborná komunikácia a povedal by som ten najkrajší a najlepší prírodný areál, kde si môžete vychutnávať absolútny relax. Doplňme ešte dva údaje. Pozemok sa predáva len za 30 000 eur a vzhľadom na svoju skvelú polohu je vhodný aj na postavenie penziónu, turistickej ubytovne či štýlovej koliby.